toto ja nekreslím, ale takéto, že aké vyrábam tieto veci, také strašne pekné sa mi páči, také vianočné, ja mám rada Vianoce ešte u mňa. Už 7 rok sa u nás tešíme z krásnych a jedinečných pohľadníc, ktoré pre nás pripravujú klienti Autistického centra Andreas a ktorými my potom počas Vianoc obdarúvame našich obchodných partnerov. Každoročne prinesieme do centra etikety z našich pivných značiek a začneme sa spoločne rozprávať o tom, ako by tá pohľadnica mohla vyzerať. Autizmus je veľmi špecifické ochorenie, postihnutie, ktoré má deficit predovšetkým v oblasti komunikácie a sociálnej interakcie. Oni rovnako ako my všetci sa potrebujú cítiť užitočnými a preto sme radi, že nám spoločnosť Heineken už niekoľkýkrát dáva príležitosť vytvoriť pre ňu túto vianočnú pohľadnicu. V zásade necháme tú kreatívnu prácu vždy na týchto šikovných ľudí, ktorí vždy prídu s motívom, ktorý potom stvárnia alebo zhmotnia v tej finálnej pohľadnici. Naši klienti to robia s láskou, s radosťou, tešia sa na túto činnosť, tešia sa tým pádom do roboty a my sme veľmi radi, veríme, že spoločnosti Heineken robíme radosť tiež. Potom to tak dáme niekde zarámovať alebo také.